Túžba zdolať samého seba, či siahnuť si za hranice svojich fyzických síl. Aj takú motiváciu majú rok čo rok účastníci spišských 333 Extreme, pretekov na horských bicykloch, ktoré patria vo svojej kategórii na Slovensku medzi najdlhšie a najnáročnejšie. Už len základné údaje o podujatí vzbudzujú rešpekt. Na účastníkov čakalo 333 km s prevýšením 5367 metrov a až 40% ciest malo prívlastok nespevnené lesné. V prípade trasy 222 km bolo prevýšenie 3294 metrov a na 111 to bolo 2331 metrov. Spišských 333 Extreme sú preteky bez podpory určené cyklistom odhodlaným zabojovať na bicykli s prírodou Spiša. Tento rok sa uskutočnil v piatok a v sobotu 27. júla s tradičným miestom štartu a cieľa pred športovou halou Spišskej Novej Vsi. V štartovnej listine všetkých kategórií sa objavilo 278 cyklistov, ktorí si nemohli sťažovať na počasie. Bolo typické letné so slnkom a vysokými, ale nie extrémnymi teplotami. Základ môjho očakávania je dojsť to zdravím a možno nejak sa umiestniť, ale to je to najmenej podstatné. Kolina do Poráča, je to jemne do kopca, ale je to nekonečný príbeh. Už po tých všetkých kilometroch to je, tam je to hnusné. V prvý deň štartovali kategórie 333 a 222. V druhý deň prišli na rad 111 a 66 plus tradičná rodinná trasa. Volám sa Veronika Tomová a pôjdem 222 a vybrala som si to preto, lebo bola som už 111, takže chcem to posunúť o level vyššie. Celá tá podstata tých pretekov ma zaujala, hej, že nie je to také fakt seriózne a vyznačené a že je to skôr také voľné a človek si všetko organizuje sám. A prostredie je super, ako polovicu trate poznám, slovenský raj, druhú polovicu menej, tam som zvedavý. A neviem, to sa mi na tom páči, že sa človek sám na seba musí spoliehať fakt vo všetkom. Výťazmi hlavných kategórií na 333 km sa v mužskej kategórii stali Ladislav Hojo do 40 rokov a Daniel Murgáč nad 40 rokov. Hojo z týmu Pierre Baguette vyhral suveréne vo výslednom čase 14 hodín 52 minút 58 sekúnd a do cieľa prišiel ešte pred 11. hodinou večer, čo je neoficiálny rekord podujatia. Ak máme veriť konečným výsledkom, pred druhým v poradí Augustínom Orieškom mal náskok 1 hodiny 18 minút a 19 sekúnd. Hojo v cieli vôbec nepôsobil domom, že má v nohách 333 km. Dlhé, ťažké, zároveň krásne, nádherná trať, fakt akože organizácia super, aj ľudia na trati super, ako sami sa ponúkali, aj pozbudzovali, proste skvelá atmosféra, fakt ako tuto každoročne sa vracať, si myslím, že je radosť. Daniel Murgáč z klubu Horský cyklisti Hnilčík bol síce v staršej vekovej kategórii, ale do cieľa prišiel len 20 minút po víťazovi do 40 rokov Hojovi. Je to extrémno. Je to ťažké. Ťažké. Ale bez technických prítotých problémov. Ale dalo sa to. Na najťažšej 333 sa predstavilo dovedna 46 mužov a jedna žena. Podujatie spišských 333 Extreme sa zrodilo pred 12 rokmi a jeho iniciátorom bol súčasný primátor Spišskej Novej Vsi Pavol Bečári, ktorý nechýbal v piatok ani v sobotu na štarte pretekov a rovnako pri odovzdávaní cien najlepším v sobotu popoludní. Tak je pravdou, že táto myšlienka vznikla niekedy pred viac ako 12 rokmi, kedy sme rozmýšľali nad tým, ako spropagovať cyklistiku a cykloturistiku vôbec, čiže napadla ma tá myšlienka po vzore 1000 mil, ktoré organizuje Honza Kopka z Novej Sedlice až do Ašu a ďalší rok opačne. No a takto vznikla myšlienka urobiť 333 km okolo Spiša a spropagovať všetky trasy, ktoré tu v našom blízkom okolí a v krásnej prírode máme. Pre úplnosť dodajme, že na trasách 222 km boli najrýchlejší Julian Badiar z Bikelson Sport Teamu a Michal Alexik, medzi ženami Veronika Tomová z MTB Biker a Žaneta Schelling. Na 111-ke zvíťazili Roman Chmel z týmu Jägermeistre a Tomáš Sliva z CK Slovenský raj Spišské Tomášovce. No a medzi ženami dominovala Eva Farkašová.